tohle je pro dnešní server, video, díl, konec série, vše. Ale nezúfajte, pretože my totižto začneme s niečím úplne iným a lepším. 2000 years later. Čaute ľudia, vítam vás u tretieho partu na Minecraft, a to konkrétne na server Sweetcraft. Ešte predtým, ako sa dostaneme k tomu, prečo prvý part vyšiel iba u Bonbona a nie u mňa, je to totiž to taký menší problém, a toto, že OBS-ko sa mi troška nenahralo. Teda vlastne nahralo, len bez môjho mikrofónu, čiže vlastne môj mikrofón sa nenahral. Jedná sa o server, nie youtuberský server, kde budeme natáčať iba ja a Bonbon, ale nie sme tu iba my dvaja, tak ako to bolo pri minulom serveri, ktorý sme natáčali, ale sme tu aj s ďalšími niekoľkými ľuďmi. A vlastne celá táto skupina ľudí, čo sa hrá na tomto serveri, dalo by sa povedať, že pozostáva zo skupiny, ktorá natáčala už aj moje video z Lethal Company. Myslím, to traja gamey, hej, prvý je Bomboklad. Čus. Ďalší je Nameless. Dobre. A ďalší je Kai Felix. Ahoj. Čiže asi nejak viete, jak retardovaní sú, hej. A teraz, jaké módy tu sú? Jak môžete vidieť, nebývam úplne v obyčajnom basic biome. No a teraz, čo som robil vlastne v tých dvoch partoch, ktoré som si nenatočil. No, ale teda v skratke, hej. Išli sme, preskúmavali sme a lutili sme vlastne okolie spawnu. Tuto bola dedina, ktorú sme vylútili. Blízko nej boli aj farebné také stromy, proste prezy. Tuto to nemám moc objavené, pretože v tejto časti sme preskúmavali jaskyne a farmili sme diamanty, irony, zlato, redstone, lapis, proste toto všetko. A tuto som už išiel si hľadať baseku, potom som došiel sem a tento biom sa mi takto páči, lebo je pekný, máme tu proste hríbiky. Ľúbi sa mi to a mám strašne veľa plánov, čo by som tu chcel postavať. Chcel by som postavať niečo vlastne ako hobičiu dedinu. Zo začiatku, keď nemám ani suroviny, ani nič, tak vlastne som si postaval iba takto provizorný domček, pri ňom takto farmičku. Takže som momentálne v podstate taký hobit tiež. Ale to som aj irrelevant. No, v dnešnom parte, tak ako vlastne v tom mojom druhom, ktorý sa mi nenahral, by som chcel preskúmavať okolie, ale už nie je vlastne na severnú časť, ktorú som vlastne celú preskúmal. Jo, zabudol som povedať, že vlastne ja tu mám aj terakotu, takže keď budem chcieť farmiť terakotu, tak to bude úplne že cool. No a teda teraz by som chcel preskúmať túto časť, takže jop, ideme tam. A few minutes later. Do prdelky, ja som si mal asi zobrať posteľ. Ono vlastne, počkať. S týmto backpack modom, tak máme aj pacáky. OK. Raz, dva, tri. Boom. Yes. A farba si dáme modrý. Yes. Give me. Teraz sme už ready na preskúmavanie, kámoško. Oh, ne, skeleton. Oh! Wait! Kámo! Ja tu mám axolotlov? Kámo! Give me this shit. Ďakujem za rybičky. A ja tu mám Lush Cave. Kámo, ale ona je úplne prďavá, takže... Ale počkať, tuto sa bude robiť dobrá farma na axolotl. No, ale na minimape nevidím, že by tam bolo niečo zaujímavé. Je tam proste iba láva, také zaujímavé, čo by to mohlo byť asi z toho všetkého. No vlastne, keď budem chcieť ťažiť dripstone, nie dripstone, proste blackstone, či jak sa volá ten kameň, ktorý je v nederi. Tak nemusím ísť proste do nederu, ale stačí mi ísť sem vedľa. A tam to budem môcť ťažiť. Neviem, že či sa mi to iba zdá, či som mešuge. Ale zase mi, že na tej minimape vidím chrám junglový. A ďalšia laškiva. WTF? Ďalšia?
Ale tak táto je prďava, to čo je? Dobre, a kde som to videl? Jo. Tuto som to videl. OK. Ale jo, asi máme ísť do podzemia. Ja sa pre istotu nažerem. Oh! Kámo. Give me stringy, give me this. Let me see. Priamo som, to je extrémne nebezpečné. Yes. Ale kámoško, šípy chcem. Kámo. Daj mi. Yes. Daj mi. Yes. Jo, a tu sú asi všetci. Tak. Čo tu máme? Železo, jo, to sa zíde z kosti na bone meal. Yes. Ešte od tohto. Je tu redstone mechanizmus. Kámoško, ja som jaký on. Bambus, kámo, to už mám v džungli, to nebudem brať. Aj keď nechce sa mi odťažiť, zoberiem si ho. No, tak, vylútili sme chrám. 1 week later. Dobre, vyskúšame šťastie. Lafo. Yes! Ja mám. Kámo, yes! Nie na prvý. Dobre, poď za mnou. Budeš zabíjať zlých mobov, čo budú okolo mňa. Kámo, yes, ja mám hovo. Give me this. No dobre. Ja by som chcel teraz zistiť, jak sa kraftí batoh. Pretože už veľa ľudí na tomto serveri má batoh, okrem mňa. Crafting na vyfarbené batohy, aj keď neviem. OK. Dobre, robia sa takto, zo 4 kôž, jedného spaca. Áno, lebo vy dropnete ten spacák. Jeden string, to mám, leather, OK, backpack, tank. Ten sa robí ako? Ten sa robí OK, to môžem mať. Dobre, takže potrebujem 4 kože. No, mám asi tú nevýhodu, že ja proste... Počkať. To ďalší ten armadillo vec. Mám to. Yes. Pacák, spí. A to proste v týchto okolitých biomoch asi žiadne také moby nespawnuje. Asi najbližší biom, ktorý by to vedel spawnovať, tak je tento. Jop. Takže ma čaká asi dlhá cesta. OK, kámo. OK, dobre, tak ja tu proste, OK, dobre. Ja tu riešim, že kde ja budem ťažiť terakotu do riti. A ja tu mám rovno terakota biom, kámo. Ale aj meso chcem, lebo ináč skapem. Sorry chlapci, sorry, že vás takto musím to... Mám sa asi k tomuto vyjadrovať. Dobre, poď sem ty, priepasť ponďaka. Počkaj, to není voda, tam není voda. Tu je voda.
Kámo, kde sú ostatné veci? Aj, oni sa tu rozleteli všade. Aj. Dobre. Give me water. Give me this. Že mám všetko. Mám toto. Jo, asi mám všetko. Mám aj moje 2 hlavy. Ja nechcem. Krava. Kravy! Poď sem. Aj ty sem poď. Aj ty sem poď. A... koľko mám kože? 3. No, z vás padá koža, chlapci, poďte sem. Teba nechám. Čau. Príde. OK. Dobre chlapče, už iba, tuto sme už blízko. Iba musíš ísť takto so mnou. Tuto. Crazy cestu. Dobre, vraciame sa z výpravy chlapci. Máme toho znova veľa. Vykraftíme si zlatú lopatu, aby nám to išlo rýchlo. A ideme ťažiť teda piesok. Viete čo, naťažím ho rovno čo najviac. Aby som mal veľa skla, keby niečo. Tak, ok. 32. To stačí. Ok, nechám vypáliť si sklo. Tu máme šipy. A jak sa má naša farmička? Toto je. Toto máme. 6 máme. A 4 kože máme. A ešte string 1. Tak. String. Toto. 2 tanky. 4 tieto kože. A tu 6. Yes! Mám to. No, dúfam, že sa vám tento part páčil. A že sa vám táto vlastne nová séria páči. Ok, dobre, ľudia, takže dajte like a odber. A tešte sa na video z Lethal Company, lebo bude úplne úžasné. Ten batok je celkom broken, keď mám aj tú kejpu.